Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Reang JS a Codiri. Venujem sa tu tréningu, som v nižšej strednej úrovni v kapitole Vstupné polia a čaká ma tu posledný level, kde mám pre tých, čo sa zúčastňujú na kurzoch Codiri, vytvoriť aplikáciu, kde si môžu vybrať ovocie, aby mali čo jesť počas športových súťaží. Tu píšu, že v Codiri je obľúbený stolný tenis. Vraciame sa k triede. Trieda vyberač ovocia rozširuje React komponent. Na rozdiel od predchádzajúcich levelov tu máme parameter props. Voláme s týmto parametrom props vlasy aj konštruktor rodičovskej triedy. Stav nastavujeme na taký stav, kde bude vlastnosť vybraná, vybrané ovocie. Budeme mať voliteľný výber a to, čo je vybrané, získame z tých vlasov. Pretože tu máme ten parameter props, nepoužijeme this, ale priamo pristúpime k tomu parametru, takže by to malo byť toto. Má to byť objekt a k tomu vybranému ovociu sa dostaneme cez vlasy. Render, ako sme videli, pri funkčných komponentoch sa render nepoužíva, tam priamo vraciame tú hodnotu, vraciame výberové menu. To, čo je vybraté, sa zistí zo stavu a do toho stavu sa to dostalo cez vlasy. No a opäť to bude tá istá udalosť. Dalo by sa, že keď to výberové mení, tak tam bude táto udalosť, ale nie. Je to opäť udalosť pri zmene. Máme tu šípkovú funkciu. Nastavujeme stav na nejaký objekt. A objekt nastavíme na stav, kde vlastnosť vybraná bude hodnota toho, čo sme vybrali. Už tu máme objekt, takže nezoberieme toto, ale túto možnosť. Tu máme výberové možnosti, jablko, pomaranč. A určujeme, čo z toho vyberieme. Otestujeme, či je to v poriadku. A ak áno, tak končíme túto kapitolu.